Zdravičku, bratia, zbraní, alebo v pancieri, dalo by sa povedať. A to je Mariak, dnes urobíme nejaké videjko s Ace Tankericom, teda sa podaril prvýkrát urobiť nejaký Aceová bitka v tanku Karnar One, alebo Karnar One AX, a bolo to celkom také náhle, tento tančík, ja som veľmi nemal. V obľúbe ona na neho bola akcia, získal som tento tančík. On má taký, je to heavy tank, jazdí pomaly 230 alfa. Dosť málo má nábojov, ono sa zdá, že 50 nábojov je veľa, ale ich máte vystrieľaných raz, dva. Takže je to tank, ktorý ma nejak príliš neoslovil, je to prémiový tank, ktorý nefarmí až tak, ako iné farmia tanky. Takže šiel všude, ja mal som tam iné ciele, tak som ho nehral. No ale prišiel jeho čas, lebo samozrejme treba urobiť na všetkých osmičkách AC-kov minimálne, a potom samozrejme ešte nejakých štyroch mi chýbajú, regulárnych štyroch mi chýbajú tri marky. Tak som sa teda pustil do toho a začal som strieľať na tomto tanku, a myslím, že hneď to bola prvá toho dňová bitka, alebo druhá, ja si už nepamätám, a urobil som Ace Tankera aj na Karnar One, čo je super, a moja občianska povinnosť je samozrejme to hlásiť. Tak to hlásim, nahrávam videjko, vybral som sa stredom na Ruinbergu, Himmelsdorf mi chodil po hlave. Na Runbergu, a tu prosto nedám žiť týmto tu ľuďom, ja mám dohľad, pozrite sa, jaký kruh, cez celý Runberg na minimape vidíte, môj dohľadisko, takže všetkých týchto chlapčekov tam spotujem. No a keď oni sú vyspotovaní, no nemajú veľký tlak z tej druhej strany, je tam Jak Panther, čo tam je na druhej strane? ARL-ko, hej, a T-34-85, ale tým, že ja tu vystrkujem hlavu a spotujem ich a strieľam ich, tak im robím veľmi zle. No a teraz tu prišiel do útoku tento Lüwe, ktorého som položil na trak, a proste už je zatrekovaný, to kľudne si môžeme dať aj zrýchlené, ale nebudem provokovať. Prosto ho držím na treku a strieľam. Ono to zameranie nie je svetové, ono to zameranie je také, že treba chvíľku počkať, aby sa zameralo. S takouto malou alfičkou by som čakal ten lepší laser gun, ale no. Chlipol som si z horúcej kavičky, ktorú tu mám, ale nebudem nadávať na zameranie. Je to prosto darovaný koník a darovanému koníkovi sa na zúbky nepozerá, ako sa hovorí. No a tak sa tu snažím aspoň trolovať typ 59, ktorého ja do veže neprerazím, a takisto ani on mňa. Takže tak si tu robíme také navzájom čuda juda. No ale, aha, tu na takýto malý zmetoček nám tam prebehol. Tie základné APčka, oni sú výborné, penetrácia je tam cez 220, ale sú pomalé. A s tým treba rátať, lebo no proste, no APCR-ka sú drahé. APCR-ka sú drahé, ale tie APCR-ka sú výborné náboje, samozrejme. Takže nosím to pol na pol. Neviem, prečo mi vyšla taká matematika, ale tak som sa skrátka rozhodol. No a ja, keďže sa tu cítim osamelý, tak som sa rozhodol, že idem si po 45 TP, ktorý mi tu jediný ostal ako spoločník. Zmetený. On si odskočil na vecko, predpokladám, že niečo súrneho chytilo. To je tá malá alfa, hej, on má proste ani nie 300 HPček a ja ho aj tak musím streliť na dvakrát. To je tá nevýhoda. No a celá nulková línia bola vyčistená, no ale zase, aha, máme hosti. Není problém, privítame. Zase tá malá alfa. No prosto, ale rýchlostrelka to je, samozrejme, rýchlostrelka je to dobrá, len
Niekedy by ste tú rýchlostrelnú fakt radšej vymenili za niečo iné. No a tu veľmi nepríjemné vec za to. Hej, mne už sa nabili pod kalibre, čo je dobre, lebo s APčkami, no tých 220 si predstavte, na 226, koľko tu je, hej, 226, to nie, to vám nie vždy bude stačiť na to, aby ste penetrovali toto VZ-to, to VZ-to je veľmi nepríjemné spredu. No takže, on mi to strelil do pásu, ono je dosť slepé, to VZ-to nie je slepé, akože nemá dohľad. Ale tá... proste rozostrenie má obrovské. Tak. Výborne. Jak Panther dopol. Kometa, taká obyčajná bitka. Taká, proste som sa postavil do stredu diania všetkého. A strílal som a strílal, až kým som to celé nevystrílal. Taká obyčajná bitka, prosto. Tak, aha, tu tak krásne. Mi ich vyspotoval, tuším, že to je tam pilot, či kto. A ja si ich tu strieľam. Čo čert nechcel, naši začali kapovať. Ja som na to vôbec nekladol žiadny dôraz, ja som bol v tom, že si tu môžem strieľať, ale nevšimol som si. Ináč by som išiel normálne, rovno by som išiel a strieľal. Bez ohľadu na to, či zomriem alebo nie. Ale ja som sa tu sejvoval a... a kopec HPček tu ešte bolo na strieľanie, hej. No nedá sa nič robiť, naši to kapli. Ale ja som si slušne nastrieľal, nie... nejakým spôsobom sa nesťažujem na túto hru. Dobrý je to tančík, hlavne v špecifických situáciách, keď môžete využívať väžu a strieľať z takého sejfu. Veľmi ťažko sa tá väža penetruje, aj keď dá sa pod dielom na všetky šady, kde není prikrytý ten pancier, aj väžička sa dá penetrovať, len je to ťažké. Len je to ťažké. No a samozrejme ten spodok toho tanku je taký katastroficky slabý, hej. No, veľmi ľahko sa penetruje. No nie katastroficky, hej, lebo nie všetko zase do neho vôjde a pekne tieto bočné platy chránia pred všelijakými hitmi a tak ďalej. No samozrejme aj tie vrchné, nie je to len okrasa, ale prosto, keď sa ocitne ten tank uprostred poľa, tak veľmi ľahko sa rozstrieľa. Čiže vzhľadom na tú rýchlosť treba dopredu myslieť na to, kam idete, ako idete a využívať dobrý sklon diela a väže. Nič viac sa k tomu nedá, a teda pancier väže, a nič viac sa k tomu nedá povedať. 1536 základných experiencov stačilo na Ace Tankera. Pekne som si to užil s personálmi, potom ten reward za nejaký event, neviem aký. Tak som si nasiel také maximum svoje. Veľmi spokojný. Ten tank nie je, boh vie čo, nemám ho nejak, ja neviem, na nejakých čelných miestach v svojom rebríčku tankov, lebo je pomalý a ja pomalé tanky veľmi nemusím. Ale nemôžem povedať, že výkonnostne patrí na chvost a ani nie do stredu. Je to taký lepší priemer tento tank. A preto tí, ktorí ho majú, tak v randome s ním svištia bez problémov, lebo základná penetrácia je vysoká a to sa u premiehovej tankov cení. Aj keď podľa týchto čísel, čo tu vidíte, ono áno, mám tu plus 70 tisíc, čiže plus 90 tisíc, ináč by som za takúto bitku zarobil 50 tisíc, hej. A to nie je super zarábanie, hej. Myslím, že keby som nastrieľal 5000 na Skorpione, tak tu by svietila 250 minimálne, hej, alebo 220 aspoň. Ale prosto on trošku farmí, trošku viac ako samozrejme regulárny tank a preto sa s ním oplatí jazdiť. Tak to je z mojej strany všetko. Toto bol ASIC, s vami bol Maniax, majte sa krásne, čau.